Výborne. Dobrý deň, v štúdiu podcastu 24 vítam dve študentky VŠMU, ktoré pricestovali pred pár mesiacmi s tým, že v čase, kedy Vladimír Putin zaútočil na Ukrajinu, boli doma na prázdninách. Už teraz vieme, že vo vlaku strávili 2 dni. Anna a Lina, aká bola tá cesta? No, to bola trošku taká hrozná cesta. Všetci ľudia proste, že mali paniku. Deti spali na zemi, keď my sme cestovali vo vlaku, no to bolo niečo neuveriteľné. Hej, môžem tiež povedať, že vlastne naša vláda sa snaží to zorganizovať akože dobre, aby to všetko fungovalo s tými evakuačnými dopravami a takto, ale asi Ukrajina má 40 milión ľudí, hej. Takže samozrejme, že sú tam nejaké nepohodlné okolnosti a podmienky. Vy ste opustili Ukrajinu spolu? Áno, spolu. Ja som bola s matkou, sestrou, brata sme nechali tam doma, lebo už má 18. Má 18, nemôže ísť z krajiny. Aký je to pocit, že tvoj brat je na Ukrajine? Takže úprimne poviem, že neboli sme tak blízke, akože blízky medzi sebou, ale pre moju matku to je asi najväčší stres v jej živote, ktorý sa mohol stať. Takže samozrejme, že je to strašne citlivý moment taký pre nás teraz. Lina, ty si prišla sama. Áno. Vlastne teda s Annou, s ktorou ste kamarátky a teraz už ste aj viac menej teda rodina. Aký to je pocit? No, bohužiaľ, moja rodina má trošku iný politický názor na čo sa deje vo svete. Bohužiaľ, takí ľudia existujú na Ukrajine, nielen moja rodina. To je 1, možno 2%, ale oni existujú. No takže to je niečo také hrozné, že nemáš tú podporu od svojej rodiny. Chceš im zavolať a proste, že nemôžeš. Vieš, že oni budú hovoriť, o, Putin, všetko v poriadku, to všetko je fake na Ukrajine, to je všetko fake. V celom svete tiež je fake? No, to vlastne, áno, existuje taký 1% ľudí v Ukrajine, ktorí pozerajú ruské TV. No. A to je ten základ. Že oni väčšinou sedia doma a nemajú prácu, napríklad niečo také. A vlastne to tak dopadlo, že aj Line sa to stalo. No, moja matka a teťa, oni bývajú spolu, oni obidve dôchodci. No tak, a môj brat, s ktorým ja vôbec nemala nejaký dobrý vzťah v svojom živote, no, tak on mi volá, hovorí, Lina, ako sa cítiš? Ako sa máš? Ak tvoj život? Ja som strašne prekvapená, strašne. A môj ocko tiež nemal s ním taký dobrý vzťah, ale teraz, no, nemám matku a teťu, a teraz mám brata a ocka. No. Máte v pláne zostať na Slovensku? Do budúcnosti? No, hej. No, tri roky takže určite, hej. Keď budem študovať, no. Áno, študujem aj takto, ale ja som tiež chcela povedať, že teraz cítim, neviem, na Slovensku ja cítim takú veľkú lásku do tejto zemi, lebo tú podporu, tú lásku, tú, neviem, nádej v svojom živote. Ja som dostala tu akože ľudia a všetko, tá podpora, ktorú ja teraz dostávam každý deň, to trošku dáva takú veľkú, veľkú lásku do tejto krajiny, takže no, ja áno. Som bola strašne prekvapená, že keď uvidela to všetko, keď Slováci
podporujú Ukrajinu, Ukrajincov, no tak my sme keď boli na hranice, tak tí dobrovoľci, ktorí tam boli, oni, no, pani, teplý čaj, čo chcete, môže nejaké, neviem, šal, môže niečo, ešte jedlo, čo chcete. Všetko máme, ďakujem pekne. No, môže ešte niečo, SIM kartu, čo chcete, autobus, ne? Ďakujem pekne, všetko v poriadku, všetko v pohode. No. To ma privádza k tomu, že s niektorými ľuďmi, s ktorými som hovorila, tak v podstate sa zhodli na tom, že Ukrajinci majú problém, alebo respektíve sú príliš hrdí na to, aby vedeli prijať pomoc. Je to pravda? Je to určite pravda a teraz máme takú situáciu napríklad s mojej matkou, ktorá prišla sem, neočakávane prišla, nevie jazyk aj takto, ale ona je zvyknutá všetko robiť sama v svojom živote. Všetko. Pracovať, no, všetko. Domáce práce, hej, domáce všetko. Práce, takto. Pretože teraz je jej strašne ťažké nejako sa prispôsobiť, že musí tu zvyknúť, musí tu, neviem, naučiť sa slovenčinu, hej? A potom už ísť zarobiť peniaze, takže aj je to strašne pre ňu ťažké, že prijať nejakú pomoc, prijať nejakú podporu, napríklad tam finančnú, lebo oblečenie, to je ťažké pre nás. Takže... Čím to je? Prečo to tak je? Vlastne pred 4 rokmi zomrel môj ocko. A to vyvíjalo ten taký životný style of life. Hey. Mm-hmm. Ona už je zvyknutá na to, že ide domov iba spať. Akože áno, ona zarobia peniaze. Nikdy nebolo v živote také, že my sme niečo nemali. Akože my máme všetko, ale kvôli tomu, že ona vorka je od aj do. Pracuje od rána do večera. Hej. Lina, ako to bude ďalej, pokiaľ sa teda tie... Vieš si predstaviť, že sa tie vzťahy v rámci tvojej rodiny nejakým spôsobom napravia, alebo už to rátaš tak, že budeš taký ten solitér, že budeš o samote? No, ja som taký človek, že veľmi milujem rodinu. Veľmi milujem tie všetky vzťahy. No, pre mňa to je najdôležitejšie. Ja neviem prečo, ale no. Takže dúfam, že oči mojej matky budú otvorené, oči mojej tety budú tiež otvorené. No tak, dúfam, že to už bude čoskoro. Dúfam. Pretože no, ja veľmi ľúbim, milujem svoju matku. Ona urobila pre mňa veľa vecí, dobrých, nedobrých. No, tak. Ako ste prežívali to, keď ste sa dozvedeli, že došlo vlastne k útoku zo strany Ruska na Ukrajinu? To bolo hrozné. Akože, ja si pamätám, že bolo to 7 ráno a ja som sa zobudila, neviem prečo 7 ráno, to bolo akože, nie bežná vec, ale zobrala som si mobil a vidím, že napísala mi Mirka, to je moja spolužiačka Slovenka z VŠMU, a napísala mi vlastne, čo sa tam u vás deje, že vás bombardovali alebo niečo také. Ja som tak, OK. A išla za mamku. Mamka povedala, že áno, vojenný stav v krajine, choď do obchodu. No, lebo to bolo také, že taká maličká panika už. Maličká, nie veľká, ale bola. Takže bolo to úplne hrozné. Takže vojna, my sme to pozreli v telke. Pre Boha. Vždy. Ne, v telke pozerali, hej. Takže... Lina, ako si to vnímala ty? No, ja som bola strašne prekvapená, proste, že strašne. Myslím si, že o 8 ráno zavolala mi moja kamarátka a hovorí, že všetko. To začalo, hej. No. Tak a potom zavolala mi mamička. Hovorí, mamička, ako sa máš, čo sa deje? Ja som bola v Dnepri.
A moje mesto je trošku ďalšie, Margenec, to je taký obec Dnepra. No tak, no, všetko v pohode, spadnuli, bomba, blízko mesta, ale nič, no. Mamička, vy ste v poriadku, alebo nie, no. Tak... Ako rýchlo ste sa rozhodli, že vlastne opustíte Ukrajinu a prídete na Slovensko? Ja vlastne som chcela povedať, že ten náš príchod, že my sme tu, to je väčšinou kvôli Slovákam. Slovákom, ktoré naši spolužiaci, naši kamaráti a tak, oni nám písali asi každý deň, urobili skupinu. Hej, urobili taký, že píšte nám všetko, čo potrebujete, takto. Ale písala nám naša spolubývajúca asi každý deň, že choďte, babi, choďte, proste čím skôr, tým lepšie, choďte. A my sme sa strašne proste, neviem, we were scared. Báli ste sa. Hej, my sme sa báli strašne. Aj keď dozvedeli, že na vlak strieľali, na ten evakuačný vlak. Mamka tiež, to bolo úplne ako, že nie, niekam nejdeme. Nie. Ale Slováci ponúkli takú podporu, že príďte na hranicu, my vás zoberieme odtiaľto. Takže vlastne preto sme sa aj tak rozhodli, že no pôjdeme na to, pokúsime sa. Teda ten, ak tomu rozumiem správne, tak ten strach odísť bol väčší ako ten strach zostať. Áno. Hej, v našom meste, chvála Bohu, bolo ticho, keď ešte boli sme tam. Takže bolo tam ticho, aj tá ochrana mesta fungovala proste super, skvelo a neskutočne dobre. Už keď sme boli tu asi týždeň na Slovensku, dostali sme správu, že už aj tam niečo spadlo, niečo tam. Ale... Naša kamarátka, ona mala narodeniny. Narodeniny. Naše obľúbené slovo. Ona, mala narodeniny 11. marca. No tak, 11. marca na Dnepr spadnuli 3 bomby. No, áno, sa zobudila. Fejerverk, to je pre teba, Kaťa. Vítajte na Ukrajine. No. Myslím si, že oni dozvedeli, že ona má narodeniny. No tak. No, my sa smejeme, akože pretože v našom meste bolo ticho, nič sme nevideli. Boli sme ako v seriál, že tak sedíme a pozeráme, čo sa deje. Ale vlastne ja si myslím, že keby sme boli v tom strede tých... príbehov, akože to, tej... Toho, čo sa deje. Tej, no, vojny, tých útokov. Hej, tej vojny, akože skutočnej vojny, naozajstnej vojny. Možno, že to nebolo by tak ľahké o tom hovoriť. Vy ste mali zaujímavú skúsenosť aj na cudzineckej polícii. Jasne. Obľúbené miesto na Slovensku, v Bratislave. Prečo? Pre všetkých cudzincov. Ja proste... 12 hodín v rade. Čo ste tam počas tých 12 hodín robili? No, my sme... Stojali, pili čaj... Ešte čo my robili? No to je veľká vďaka vlastne tým pracovníkám, hej, toho Červeného krížu, lebo keby oni tam neboli, tak ja vlastne neviem, koľko by živých ľudí odtiaľ to išlo akože naspäť. Takže to je im veľká vďaka. Ja som sa tiež akože niekoľkokrát na cudzineckej polícii vyskytla ako sprievod pre dotyčného cudzinca. Alebo teda cudzinku. Ale ja som tam išla s tým pocitom, že ja si môžem dovoliť tam obrazne asi raz aj reálne urobiť scénu, že ako sa to tam deje, ako to tam prebieha, proste čo si to dovolujú. Lebo ja som tu doma. Ako sa cíti cudzinec? Ako cudzinec? Hej. Musela by som povedať ešte, že my sme tam boli aj... Bože, v októbri, aj v novembri. V decembri. Je to taká bežná situácia, keď prídeš a ti povedajú, že proste máš nesprávny názov rezervácie. A doklady, ktoré máme, platia ešte iba
dva týždne, už nestíhame, už musíme urobiť si nové doklady. A to bolo takto jeden, dva, tri krát. A každýkrát tam čakáte? No vlastne máme rezerváciu, hej, keď ideš akože v bežnej takej nemimoriadnej situácii, proste tam ideš za svojim časom, za svoje rezerváciu, takže nečakáš tam dlho, ale ten výsledok, ktorý môžeš dostať z tej návštevy, môže sa nepáčiť. Aj táto skúsenosť... Tiež. Mňa šokovala informácia, že oni napríklad teba poslali, myslím teraz teba, Anna, že oni ťa poslali preč, lebo si nemala ID fotografie. Fotky, hej, vytlačené fotky. A ešte, keď ja som tam prišla, ja im povedala, že pani policajti, nemám fotky, je lockdown. No chápete, je lockdown, všetko je zatvorené, kde ja mám, vytlačím tie fotky. A mne som v pohode, dobre, v poriadku, ale... Výsledok nemám. To, čo musela by som mať, ten vízum, hej, ten kartu pobytu. Kartu pobytu, hej, že hej. Sa tu teda vyskytuješ ako študentka, hej. Tak to nemáš. Máš ty vôbec informácie, ako ste na tom, respektíve teda aj ty, ako ste na tom so zdravotným poistením napríklad? No, my sme ho nemali. Nie, no, my sme ho nemali, ale ona teraz má že doklad, že ona je odidenec z Ukrajiny. Hej, a ja nemám nič, pretože ja som žiadala o pobyte a dostala som sľub, že keď sa situácia skončí, tak oni mi ako keby pomôžu s tým, aby som mala pobyt. Akože nie ten papier, že ja som odidenec alebo utečenec a takto. Tak na teraz ja proste čakám na pobyt, ktorý som akože... Požiadala ešte v oktobri. Hej, hej, všetky doklady, všetko, čo je po zákonu, ja všetko som doniesla. 4. ráno, cudzinecká polícia, ja sedím takto a pani mi hovorí, že no nemali ste fotky. A ja som taká, že a fotky? Dobre. No super, ďakujem pekne, nech sa páči. Nech sa vám darí. To trošku bolí, hej. Majte sa. Áno. Ale to... Iba jedna vec, ktorá sa nepáči na Slovensku. Takže... Cudzinecká polícia. Cudzinecká... To sa nikomu inak na Slovensku nepáči, takže hej. To sa nemusíte vôbec cítiť nejako previnilo alebo tak. Zároveň sa vrať, vy ste odchádzali z Ukrajiny aj s nástrojmi hudobnými. Jasné. Aké to bolo cestovať s nástrojmi, ktoré vieme, že sú to najcennejšie, čo hudobník má vo svojom živote? Aké to bolo ísť s nimi v tom vlastne preplnenom vlaku, kedy ktokoľvek môže do toho púzdra strčiť, môže poškodiť ten nástroj, čo pre vás je vlastne aj strata nejakého spôsobu obživy. Aké to bolo? Ja strašne, že sa bám za svoj nástroj, pretože no, to je môj život, môžem povedať to tak, to je proste, že môj život. A keď veľa ľudí, tak je jedna skupinka veľká, no... Pred sebou. No... Ja proste mám skúsenosť veľa cestovať so svojím nástrojom. Ja som mala také veľké cesty v svojom živote. Nevakuačne, chvíľak. Hej, aj v Európe a takto. Ale bolo to akože v pohode. Mohli sme dať to hore a ono tam proste ležalo. Samozrejme, že musíš dávať pozor na to, ale no vlastne s nástrojami to bolo v pohode, akože mohli sme dať na poličku a takto. A keď my sme biehli pod vlákom. Áno, bol to to. Tak moje husly, no. Aj, hej. Oni ak to... Trapped. Za ten vlak. Hej. Ja stojím pod vlakom proste, nemôže že... Nemôže ísť. Taká, no, pomoc, potrebujem pomoc, pomôžite mi, prosím vás. Ľudy, riadujte. No. Ale pomohli ti teda, dúfam. Áno, jasne. Čiže vás vlastne akože zatlačili do vlaku. Nie, vlastne to bola taká časť. Hej, prišli sme do Lvova. Potrebovali ešte ísť do Užhorodu, už na hranicu tam so Slovenskom. Keď prišli sme do Lvova, dozvedeli sme, že už ide tá električka akože za pol hodiny a je tam veľa ľudí a no ešte musíš to nájsť, tú električku, tú hej, platform.
I počuli sme, že už ide ten vlak tam o 10 minút i začali sme bežať. I pochopili sme, že treba proste ísť pod vlakom, ktorý tam stojal, pretože tak by sa to nedalo. Ano. Je to strašne dlho. Tak to mama, sestra, ja, Lina trošku. Lina sa zasekla. Lina sa zasekla, hej. Prečo ste sa rozhodli študovať hudbu práve na VŠMU? Teda, ešte aby som to ozrejmila, ty si teda violistka a Lina je huslistka. Prečo Bratislava, keď tu máme Prahu, Budapešť, Viedeň? No, to bola taká moja iniciatíva, taký môj nápad, že ja som mala známu, ktorá sem išla. A dozvedela som, že vlastne sú tu také dobré podmienky pre začiatok. Akože my máme tu ruskú školu tam u nás v Ukrajine. Je to vážne, ťažké a sa mi chcelo niečo nové, niečo také, že čerstvý vzduch. A vlastne rozhodla som, že Slovensko a potom už myslela som si, že ďalej. A sa mi strašne zapáčil ten jazyk. Akože proste prvýkrát som ho počula, takže idem na to. Idem na to. A potom už vymyslíme niečo. Ďalej Erasmus, tak to sa všetko tu dá, hej. Práve štúdium hudby nie je úplne najlacnejšia záležitosť. Ja teda ako absolventka VŠMU viem, že študovať na VŠMU nie je najlacnejšia záležitosť, hlavne ak chce mať človek nejaké naozaj že vlastné peniaze a nezaťažovať rodičov. A veľmi veľa vo vašom prípade stoja napríklad noty, čo zrejme ľudia nevedia, že na akúkoľvek súťaž alebo aj na koncertoch by ľudia mali hrať vlastne z originálnych nôt, ktoré boli zakúpené a nie sú dovolené fotokopie notového materiálu, podľa teda aj autorského práva. Ako to teraz vládate finančne? No, normálne. No, vlastne ten náš štúdium. On je bezoplatný. Hej, lebo štúdium je v slovenčine. Aj tieto všetké veci, ktoré sa týkajú nástroja, napríklad, no to samozrejme, že je to na nás. Viem, že na VŠMU je štipendium. Takže normálny štipendium pre študentov, ktoré sa dobre učia. Prospechové štipendium. Hej, prospechové. Ale my ako cudzinci, ako Ukrajinky, nemôžeme ho mať. Ja napríklad mám iba Ačka v tom zimnom semestre. Oh, gratulujem. Hej, iba je tam taký prípad, že s angličtinou som mala problém. Ale vlastne mám iba Ačka. Ale nemôžem dostať ten štipendium kvôli tomu, že ja nemám trvalý pobyt na Slovensku a nemôžem ho mať. Čiže v podstate ten trvalý pobyt potrebuješ aj z tohoto dôvodu? Áno. Trošku tú kartu o pobyte. Hej, ja som akože taká, že môžem si našetriť peniaze, môžem a potom môžem na to žiť. Ja som taký človek, že môžem, ale niekedy ti peniaze môžu ti proste skončiť. Áno. Hej, takže áno, ale na teraz je to v pohode. Je to tak, áno, zatiaľ. Zároveň mohli by ste mať je aj sociálne štipendium? Závislo od toho, že či tu máte ten pobyt? Štipendium, no vlastne ten sociálny štipendium, ktoré sa platí tiež každý semester alebo každý mesiac, je pre ľudí, ktoré majú trvalý pobyt na Slovensku. Ja som žiadala o sociálny štipendium, lebo ja mám takú trošku, hej, nemám otca, takú trošku zložitejšiu situáciu. Zložitejšiu, hej, situáciu. Ale teraz vieme, že vyplnili sme žiadosť, že pre Ukrajincov tiež budú nejaké štipendium. Takže no kvôli mimoriadnej situácii na Ukrajine, tak môžeme mať ten štipendium. Ako to budete riešiť so strunami a s notami? Teda konkrétne. Lebo struny tiež stoja okolo 30, 50, niektoré až 50 eur. 10 eur, 10, 15 eur, jedna struna. Jedna. Áno. A keď chcete kvalitnejšie, tak sú samozrejme, že drahšie. Samozrejme. Takže ako to spraviť? Ako to budete riešiť, keď tá situácia nastane?
No, ja som si kúpila pred mesiacom v Ukrajine struny, takže sa teším a kanifol. A vlastne musím trošku, no hej, pracovať napríklad, aby mať ten základ finančný napríklad na tieto veci. Ale aj moja rodina mi pomáha, takže ja mám rodinu v Ukrajine, veľkú rodinu, aj v Bielorusku, aj v Rusku. Takže oni mi pomáhajú finančne niekedy. Takže ja s tým nemala som taký, že veľký problém, že nemám struny, alebo nemám noty. Ja viem, že pre mňa je to najdôležitejšie, napríklad ako kúpiť si, neviem, nové podložky alebo niečo také. Takže to vždy bude v priorite. Že to bude priorita. Ako to budeš riešiť ty, Elina? No, teraz mám takú situáciu, že moja teta, ona vždy pracovala v Rusku, v Moskve, no tak ona strašne podporovala našu rodinu finančne. To ja som to bola, moja matka, ona, babka. No tak a teraz ona býva na Ukrajine. A proste, že všetky bankové účty v Rusku je zablokované. No. Teraz ja neviem, čo tam u nich deje v rodine. Ja neviem. No teraz mám trošku peniazy, tak mám ten prechodný pobyt, môžem to tak nazvať. No tak budem pracovať, pôjdem na brigády. 5 eur za hodinu. Super. Pôjdem do Billy na склад. Budem fasovať šampúny, niečo. Ja všetko môžem robiť rukami. Sú nejaké iné možnosti. Ono to vie. To je taký medzi nami. Sú iné možnosti. Hej, že je to taký medzi nami problém, že my sme akože úplne iné. Úplne... V čom? Vo všetkom. Vo všetkom. A kedy Lina povie, že pôjdem na sklad, a ja hovorím, že Lina, máš zlé hodnotenie seba, hej? Mm-hmm. Zlé nastavenie toho, zlé ako vnímaš samu seba. Hej, takže no pozri napríklad, ja nepôjdem napríklad pracovať do Bíly. Ja lepšie trošku, ja radšej počkám trošku, kým sa nenájde nejaká taká vec, ktorú budem ľúbiť. Akože budem sa proste dávať všade hovoriť, že pozrite, to mám, to viem robiť. No je to také od mojej matky. Také, že dedičstvo. Je to ale zaujímavé napríklad pre mňa aj v tom, že vy ste sem prišli a naozaj začínate od nuly. Vy máte tú výhodu, že teda študujete a vlastne vedia vás aj pedagogovia odporučiť. Aj napríklad teraz vo Filharmonii bude konkurs na violu. Zháňajú pedagogov na zúškach, že toto by tiež nemusel byť problém. Ty si napríklad aj dostala ponuku, že by si mohla ísť učiť deti. Áno, áno. Ale všetko sa to odvíja od tej karty, ktorú ty dostaneš, aby ťa mohli zamestnať. Áno. Ja som dostala ponuku učiť v medzinárodnej škole, učiť v anglickom jazyku, lebo ja mám C1 ten level angličtiny. A mám to strašne rád, akože ja učím už 6 rokov, myslím si, že tak. Ale musíš počkať na kartu. Počkajme iba na kartu, hej. Je to jedno, som dobrý učiteľ alebo dobrá violistka možno. Nemám papierik, nemám kartičku. Mrzí ma to. Ešte možno k záveru by som sa vás opýtala, ako vnímate to, ako sa o Ukrajine vyjadruje Rusko. Napríklad to, že sa šíri tá propaganda kremelská, že všetci na Ukrajine sú banderovci, že tam štát ovládajú nacisti. Ako toto vnímate? No, my sme ano, fašistky, nacistky, banderovky. No. To sme my, hej. To sme my, no. Akože, ja som dnes prečítala v správach, že Kadyrov, možno poznáte, hej, ten hej, hlavný Čečenskej republiky, on akože oholosev, to je v ukrajinčine, úhradu za hlavu Stepána Bendery. Mm-hmm. Odmena. Vypísal odmenu. Vypísal odmenu. Možno, že tak. Že proste bude platiť peniaze za hlavu Stepána Bendery, ktorý prosím pekne zomrel pred... No,
Hej, s tými rokmi už. A ja som taká, že... Oni nemajú Google teraz, oni nemajú Google. Ja to nemôžem pochopiť. No dobre, ste trošku debili. No dobre, počítame s tým. Ale Google, neviem, Yandex, čo tam máte? Yandex navigátor. To napríklad tiež robíme srandu, že na tej propagandickej telke povedali, že máme v Ukrajine také kódové slovo banderovské, nacistické slovo polianica. A my máme to slovo, to znamená chlieb. Akože palianica, taká veľký chlieb. A táto pani, ktorá tam pracuje, povedala, Skabieva, že... pani Skabieva, prosím, pekne. Povedala, bože, my robím strašnú srandu. Povedala, že majú ukrajinské banderovci také slovo, ktoré znie polianica. A polianica to, to po ukrajinsky označuje klubníka. Klubníka po slovensky to je jahoda. Mm-hmm. Hej? Ale polianica u nás je chlieb. Nie jahoda. A polunica to je jahoda. Akože polianica. Ja som taká, že bože, no Google žiaden prekladač. Žiaden Rus, on proste, že nemôže povedať polianica. Žiaden. Hej, no. Takže robíme srandu strašne. A moja teťa tiež nemôže to povedať. A ešte poviem, ak máme čas trošku, že Monobank, to je taká ukrajinská banka, ktorá je v mobile. Ona neexistuje akože v pobočkách. A keď Rusi prišli, tak naši ľudia ich tak... Testovali. Hej, že kde je pobočka Monobanku, prosím? A oni sú také, že tam, pozrite tam. A my sme také, že... Ha. A nemám Monobank pobočky, takže čo vlastne tu robíte? No a teraz tam videla video. Jedna pani, no pre Boha, neviem, kde teraz môžem kúpiť tanieriky, všetky, keď je zatvorené. OK, potrebuješ tanieriky? Tak ty budeš mať jedlo. Na čo tebe tanieriky? Skoro nebudeš mať jedlo. No hej, no. To je hrozné. To je Rusko. Hrozné, ale... Ešte tiež robíme srandu, že v Rusku sú dva typy ľudí, ktoré proste, hej, ktoré sú za Putina a ktoré vedia čítať, písať, rozmýšľať a tak ďalej. Už veľa Rusov proste chápu, čo vlastne sa stalo. Akože oni už vedia a vidia to. Čo by ste odkazali Slovákom, ktorí napríklad si tiež tak ako tvoja rodina myslia, že vlastne všetko, čo je na Ukrajine, je fake, že to je podvod, že to je vymyslené a teda veria, že Putin teda prináša mier a snaží sa Ukrajinu oslobodiť. Čo by ste im odkázali? Nemôžem tak hovoriť. No, ja by som povedala tak, že... Choď. No, choď do Ruska. Ja to vlastne nechápem napríklad. A Ukrajinci, ktoré sú za Rusko, tak prečo ste tu? No, ja by som nikde nebývala v krajine, ktorá sa mi nepáči. Prečo ste tu? Sa vám nepáči, že tu, neviem, ľudia hovoria po ukrajinsky, ale a nie po rusky. Tak choďte do Ruska, no prosím. Či ma dám vokzál Rusia? Svet za ruským korabľom. No, myslím, že týmto by sme to mohli aj ukončiť. Ja teda veľmi pekne ďakujem Anne Makarovej, violistke a Line Nikorič, teda Angeline Nikorič celým menom, huslistke. A ja sa s vami lúčim takisto z podcastu Štúdio 24. 24 podcast. A volám sa Natália Jaburková a som redaktorka novinplus.sk. Ďakujem.